Aby sa aspoň raz v roku učitelia cítili ako hviezdy. Taká bola motivácia Centra voľného času a všetkých, ktorí s nimi spolupracovali na príprave osláv Dňa učiteľov v Handlovej. My si učiteľov veľmi vážime. A práve preto sa snažíme toto podujatie pre nich vyšperkovať. Ja ich od začiatku volám VIP, aj pani riaditeľky, pani učiteľky, pánov učiteľov, pánov riaditeľov. Takže ja som len rád, že sme sa vlastne dožili toho, že aj materiálne je to vidno, že si ich vážime všetci a že sa môžeme zabaviť na takejto úrovni. Ja som veľmi rád, že spolu s mestom Handlovou a celou dolinou Handlovskou, celou Handlovskou dolinou niečo takéto môžeme pre učiteľov také malé poďakovanie spraviť. Už niekoľko rokov sa v Handlovskej doline udeľujú mikroregionálne ceny vynikajúci pedagóg a top pedagóg. Kým ocenených vynikajúcich pedagógov vyberá z nominácií odborná porota, top pedagógov si vyberajú žiaci. A kto sú tohtoroční ocenení? V kategórii vynikajúci pedagóg boli ocenení Andrea Dúrová zo Základnej umeleckej školy Handlová, Anna Neubauerová z Materskej školy Dimitrovova, Dana Nemcová zo Základnej školy s Materskou školou Rástočno, Lesana Kmeťová zo Základnej školy Mierové námestie, Iveta Jakubová, bývalá riaditeľka Základnej školy Mierové námestie a Darina Krónerová z Handlovskej Sošky. Oceňovala sa dlhoročná pedagogická práca, osobná angažovanosť a tvorivosť a mimoškolská činnosť. Top pedagógmi, ktorých si vybrali samotní žiaci, sa stali Jozef Smorek zo Základnej školy Morovňanská cesta, Lesana Kmeťová z Mierového námestia, Dávid Rosival zo Základnej školy Školská, Anton Čičmanec zo Základnej školy s Materskou školou Gašpara Drozda Chrenovec Brusno, Dana Nemcová zo Základnej školy s Materskou školou Rástočno, Dana Ilašová v kategórii materských škôl a Andrea Polorecká zo Strednej odbornej školy Handlová. Ocenenia v oboch kategóriách získali dve dámy, Dana Nemcová a Lesana Kmeťová. Bolo to veľmi dojímavé. Myslela som si, že sa neovládim, že sa rozplačem, pretože tam stala som na tom pódiu ako nejaká hrdinka. Aj keď sa hrdinkou vôbec necítim, to, za čo som bola ocenená, je len moja, možno, ako by som to povedala, životná úloha. Pretože mám veľmi rada ľudí, veľmi rada deti, rada s nimi trávi voľný čas, aj čas pracovný. A to asi zo mňa urobilo toho dobrého pedagoga. Ja neviem. Dostala si ocenenie aj zo strany v podstate svojich nadriadených, ale ocenili ťa aj deti. A táto kombinácia je teda podľa mňa veľmi úžasná. To teda je. Také malé deťurence, neviem veľakrát posúdiť, či oni vedia nejakým spôsobom oceniť učiteľa, ale stalo sa. Milo ma to prekvapilo. Veľmi ich mám rada, trávime spolu veľa, veľa času a som aj mama, aj kamarátka, aj učiteľka, som im niekedy aj modná poradkyňa, lebo o všetkom sa s tými deťmi rozprávame. Takže to od nich veľmi milá, samozrejme od rodičov, ktorí sú úžasní a bez takej spolupráce, ako mám s týmito rodičmi, by som asi veľa vecí nedokázala. Čo je najdôležitejšie? Čo je to kúzlo byť dobrým učiteľom? Čo je to prirodzená autorita, láska k deťom, obetavosť? Čo je to? Ako to musí byť, Dani, namiešané? Z každého trošku, aby to bolo vyvážené, aby to potom dobre chutilo každému. Nie je preselené, nie je prekorenené. Lepšie recept neviem povedať. Mne to tak vychádza zo života môjho, z povahy. Neviem to nejakým spôsobom ohodnotiť. Keby bol ešte jeden život znova učiteľka? Áno,
ale aj herečka. Pretože rada s deťmi hrám, bavíme sa. A to by bolo asi moje potom druhé povolanie, keby som nebola učiteľkou. Lesana Kmeťová, ktorá bola ocenená ako vynikajúci mladý pedagóg do 35 rokov, učí necelé 2 roky. Necelé 2 roky, dnes 2 ocenenia. Aký je to pocit? Tak ja som prekvapená, že ma vôbec vedenie navrhlo na takéto ocenenie a to, že ma deti navrhli, si veľmi vážim, ale zase treba povedať, že som si to aj vydobila alebo vybojovala, lebo tvrdou prácou sa to stalo celé takéto. Bolo to vaše rozhodnutie dlhodobé, že ste vedeli, že chcete byť učiteľkou? Nie, ešte aj keď som mala už štátnice za sebou, ja som vedela, že učiť nechcem, ale okolnosti životné ma sa aj tak dovedli. Dnes neľutujete? Niekedy si poviem, že veľmi ľutujem a niekedy si poviem, že to bolo správne. Tak to také, pol na pol. Čo sú tie momenty, kedy ľutujete a čo sú tie momenty, kedy neľutujete? Veľmi ma štve, keď napríklad prídem do práce a zapnem si EduPage a mám tam milión správ od rodičov, ktorí si neplňa svoje povinnosti a obvinujú potom mňa za to, alebo mojich kolegov, to nebýva len, že by mňa niekto nemal rád, ale samozrejme tí rodičia, práca s tými dospelými je tá najhoršia práva, že na tom školstve nie s tými deťmi. A čo je to, čo vás dobíja? Mňa najviac osobne môj krúžok, pretože tam vlastne na tých deťoch vidím najkrajšie, ako rastú, ako osobnosti, vedomostne, takže to určite. Ten krúžok je tu už druhý rok a vlastne pracujeme tam s ľudskými pozostatkami, máme v kabinete pozostatky do 60 ľudí a vlastne decka sa na tom učia napríklad určovať vek, pohlavie, choroby, pôrodnosť, etnicitu, je toho dosť, čo robíme, máme to na celý rok až rozvrhnuté a tieto pozostatky máme až z viacerých pohrebísk aj z rôznych období, takže vidia aj vlastne, ako historicky sa menila napríklad tá kostra človeka a ako sa menili choroby na človeku. Bavia deti tak takéto veci? Tak tým, že tam chodí cez 30 žiakov, si myslím, že ich to určite baví a stále pribúdajú noví žiaci. Čo je na učiteľskom povolaní z vášho pohľadu najdôležitejšie? Mať prirodzenú autoritu, byť osobnosť, zaujať, čo je to kúzlo? Možno to je také primitívne, ale humor. Ten humor, to je najviac, ako si môžete získať vlastne deti v hociakom veku. Zlatým klincom výborného programu bol Peter Cmorík. A vy nám môžete pomôcť rukami, to by bolo úplne super. Učiteľov, ako prvé by som im zaželala pevné nervy. Ale nie len so žiakmi, ale takisto aj s vedením. Takisto pevné nervy so zákonmi, pretože sa stretávame veľakrát
s vecami, ktoré legislatívne podľa môjho názoru nie sú správne nastavené. Stretávame sa veľakrát aj s nepriazňou rodičov. Veľmi málo si rodičia vážia pedagógov, čiže by som im zaželala skvelých žiakov, skvelých rodičov, vynikajúceho riaditeľa a takisto aj, aby aj mesto, štát, región počúval ich potreby. Všetci učitelia sú hviezdy a všetci by si zaslúžili ocenenie a dúfam, že budúci rok zase na tom javisku bude stať zase niekto iný, ktorý si to zaslúži rovnako ako títo, ktorí boli ocenení dnes. A možno medzi nimi budú aj nepedagogickí pracovníci škôl. Malá narážka Braňa Čukana v upútavke, či budú niekedy ocenené aj kuchárky a upratovačky, trafila do čierneho. Ja si myslím, že to je presne to, čo by sme mali urobiť, pretože to sú tí ľudia, ktorí nie je vidno v prvom rade, ten back office, hej, a trvalo by ich podporiť. Takže my budeme lobovať teraz u pana starostu Čičmanca o to, aby sme zmenili štatút, aby sme do štatútu dostali aj ďalšie kategórie. Čo máme urobiť, aby tam bola aj táto kategória? No, ja si myslím, že už všetko bolo povedané, pretože vyšlo to z ľudu, od tých učiteľov, bolo vidno, aká je tam reakcia, že chcú, aby to spravili a určite to spravíme. Tak, ako sme do štatútu zaviedli kategóriu učiteľa do 30 rokov, čo tam nebolo pôvodne, tak na budúce môže byť v štatúte, štatút sa zmení, budeme mať stretnutie starostov Handlovskej doliny, kde to navrhnem a pokrásne všetci budú súhlasiť, čo pevne verím, tak zavedieme aj takúto kategóriu. We'll be right back.